5, 4, 3, 2, 1. Garvin Beh s Tulovskými skalami sú 3 trasy, ktoré sú pre rôzne úrovne bežcov, takže si to môžu zabehnúť aj tí skúsenejší bežci, ktorí už majú niečo nabehané, ale aj tí, pre ktorých sú to úplne prvé preteky a chcú si zažiť túto atmosféru bežeckých pretekov. Postupom času, ako sme pilovali tie naše trasy, tak sme sa dostali vlastne do stavu, ktorý zachytáva to najkrajšie, čo tu na behanie je. A naozaj sú to úžasné veci okolo v podstate hrebeňovky, od Patucha, cez Sedlo Roháč, Sedlo pod Bradou až Lúku pod Hradom. A to je krása na tom, že keď ten človek sa postaví proste tuto na štart, tak sa obzrie okolo a vidí vlastne skoro všetko, čo beží. To je práve nádhera tohoto prostredia, aj celkovo charakter krajiny, ktorý toto umožňuje. Pre mňa ako športovkyňu za zимнего športu биатлон летняя приправа sa skladala vždy a veľmi často sme používali presný terénny beh v teréne a hľadali sme čo najnáročnejšie trate. Tuto sme ich našli a preto sme sa sem vracali nielen pretekať, súťažiť, ale aj trénovať. Chodí sem aj veľká konkurencia a preto je to tu dobré na to, aby si tu človek zapretekal, lebo fakt tí, ktorí tu podajú ten výkon, že sú prví alebo aj v top 10, tak myslím, že sú to určite dobrí bežci. Ja mám také pravidlo, že nemôžem cestovať na trať dlhšie ako bežať, takže ja si vždycky vyberám tú najdlhšiu trať a preto som bežal tých 17 kilometrov. Chceme, aby toto naše podujatie bolo akciou, kde sa stretnú rovnako naladení ľudia, proste, ktorí si šport idú užívať. Nie je to o nejakých rekordných časoch, je to proste o zábave. Tento beh v Sulove máme skoro ako takú tradíciu. Ešte tento rok sme do tejto tradície zatiahli aj moju mamu, kedy som bežal popri nej. Že nebežal som za seba, ale pomáhal som jej dokončiť tú trať. Je to proste o zábave. A toto chceme vlastne štepovať aj tým malým deťom, že v takejto kulise, kde je proste okolo nich na štarte 500 ľudí, 1000 ľudí, proste tak, jak to bolo dnes. Takže tie deti majú z toho úplne iný zážitok. A práve už máme aj takú postupnosť za tie roky, že deti, ktoré štartovali na detskom behu, tak už ich máme na tej najkratšej trase. To, že tu dokážu vyštartovať aj najstarší, najsilnejší športovci, pretekári, ale aj tie najmladší, úplne maličké deti, ktoré prednedávnom sa naučili chodiť. A toto je na nezaplatenie vidieť ich emóciu, vidieť, ako draво idú do toho cieľu, ako naozaj prikonávajú sami себя, a samozrejme nielen tie víťazstva, ale aj tie pády. Ja som veľmi rada, že môžem byť ambasadorkou tohto behu práve preto, lebo takéto okamihy, pri ktorých môžem stať, môžem podporiť nielen deti, ale aj rodičom vysvetliť, že aj to sa stáva, aj toto šport prináša, a to nesmie odradiť a práve nás motivovať dopredu, aby sme ďalší deň a ďalší pretek, ďalší rok sem prišli znovu s úsmievom a nespomenuli na to, čo sa nám stalo zle, ale práve to, čo sa nám prihodilo dobre.